Ďakujem členkám pôvodnej skupiny VDPO za možnosť byť krstným otcom druhého CD. No, keďže je to veľmi zodpovedná úloha, ťažká, ktorú sám určite nezvládnem a my tu máme dnes ctených hostí, poprosil by som o pomoc pani Annu Hudovinovú, hodnozretlického svetého strediska. A taktiež pána Mariana Meštera, predsedu Matice Slovenskej. Nech sa páči. Ja poprosím teda, Kresný Otec odvoril nám mieri a komu neškoda. Takže